Keď mnohí márne očakávali koniec sveta... Čo vás najviac prekvapilo? Že sa nič nestalo. Keď sme sa zo striebra tešili ako zo zlata... Čiže ste boli najlepší, áno. Čiže ostatní boli slabší, áno. A to vám není hamba súťažiť so slabšími. A keď k nám zavítal aj budúci britský panovník, písal sa rok 2000. Zaspomínajte si naň v hudobno-zábavnej show RTVS Hit roka v premiére vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.